Mladých nadšencov hovoreného slova a literatúry začiatkom mája čaká krajské kolo recitačnej súťaže Holého pamätník v Trnave. Predchádzali mu však okresné kolá a jedným z nich bolo aj to naše v centre voľného času Dúha. Výber textov v recitačnej miestnosti bol opäť pestrý. Bojovničku od Gabriely Magalovej. O dcere, ako chce psíka a háda sa s rodičmi, ako ho chce. Gabriela Futová hľadá lepšiu mamu. Ja recitujem ako takého chlapca, ktorý tam bol taký chaos, že tam vyletel z toho kolotoča. O takom škriatkovi, ktorý chcel mať prázdniny, ale nemohol ich mať preto, lebo nechodil do žiadnej školy. Prepáčte, zamyslel som sa. Deti siahajú aj po veľmi takých moderných textoch, to, čo radi čítajú, ale niektorí teda ohlasujú aj návrh takej klasike, čo teda sa celkom aj hodnotí na celoslovenskom výbere Hviezdoslavovho Kubinu. V tých textoch prevažuje už osobnosť samotných tých recitátorov a ak je tu taký modernejší text, tak tam je cítiť asi aj zásah toho samotného recitátora dieťaťa, že si vyberá text. Niektorí nás prekvapia takým výberom poézie alebo aj prózy, že až nedýchame pri tom, ako to prednáša. To nám tak potvrdzuje, že oplatí sa pracovať s tými deťmi, stále sa to vyvíja a stále to ide vpred. Porota hodnotí zžitie sa s textom, artikuláciu, spisovnú slovenčinu, melódiu viet či splývavosť predložiek. Čoho sa obávate pred recitáciou? Že sa pomýlim a moc sa neobávam. Ja som sa obávala, že tiež že sa pomýlim. Ja sa ničoho neobávam, lebo ja som zvyknutá, ja som veľa recitovala krát. Že porotkyňa bude trošku urazená z toho, čo je tej básničke, lebo ona sa volá Zuzá a tá Zuzá tam bude mrčať. Ja nemám ničoho. Tak možno, že troška mi vypadne text, ale je to najmenej. Ako dlho ste sa učili texty? Asi mesiac. Ja týždeň. V porote sa prvýkrát objavil herec neprofesionálneho divadla a moderátor Tomáš Kramár. Posvietil si aj na kategóriu recitačných kolektívov. Potom, že aká je tam je intenzita, tá emócia, prípadne možno také tie nuancy pomedzi toho, že či deti nie sú nervózne, či si nežmykajú tričko, šaty, či sa neupsajú popri prednese, prípadne ten očný kontakt s porotou, s divákmi, či vôbec je takéto nadšenie toho dieťaťa, že príde vystupovať, lebo pri niektorých detičkoch sme si už stihli všimnúť, že ako keby to majú takú povinnú jazdu. Nás trénuje pán učiteľ Brestovanský v Zuške, takže vlastne tam už chodíme pár rokov a každý rok si nacvičujeme na recitačný kolektív. Noha k nohe vlastne sa to volá. V našom prevedení, ktoré sme si natrénovali, možno 3 týždne dozadu sme začali s tréningom. Ako kukučka v hodinách, ktorá na miesto kuk, urobí puk. Do krajského kola postupujú Saskia Repčíková, Simona Labošová a Ivana Pavková z Kľačian. Ďalej Dominika Poláková, Klára Žovincová a Matej Ulianko zo základnej školy svätého Jozefa v Hlohovci. Do Trnavy ďalej postupuje aj Jakub Karabinoš zo základnej školy Koperníkova. Najlepším recitačným kolektívom sa stali deti Tálie zo základnej umeleckej školy v Hlohovci.